stojí toto auto? Presne, ten model. To 136, 139 000. Jak dom. Predávajú tu TS-ka? Prečo? A je to pár objednaný, tak tú 500-ku. My sme jaké číslo? 20-ka, 19-ka. Ja som na nej teraz jazdil. Tam je benzín, hej? Či... Tam je benzín, hej. To ešte drahšie musí byť potom. Viete čo, tak má slabšiu výbavu a je drahší. Asi o 2000 eur. O 1000 eur. Tam ten motor robí. Ale tu je zase vyššia výbava. To je super, tie bočné, no tie bočné. Masážne. Masážne sedačky to má vpredu. A prečo tie Mercedesy až teraz tie head-upy začali? Ako? Head-up display. Konkurencia mal. Počkaj, ja neviem. To už mal Citroën, to mal už dávno. Napríklad tá 500-ka tu nemá. To je zvyk. Ja si myslím, že na toto by sa dalo rýchlo zvyknúť. No dobre sa ľahko zvyká. Zaparkovať niekde. Zaparkovať? Povedem. Maxi. 360 stupňov auta vidíte na displeji, kamery sú vpredu, zrkadlách aj vzadu.